Slovan je lepší, znie už tribúnami, Slovan je lepší, znie z tisícov dlaní, Slovan je lepší, Slovan je lepší, keď góly dáva, je najlepší. Juraj, ja sa trošku vrátim do minulosti. Takto pred rokom ešte tú knihu si nemal vydanú, ukazoval si mi len na Vajnorskej, sme sa stretli, ja si to veľmi dobre pamätám, si mi ukazoval. No, neveril som, že sa ti to tak rýchlo podarí, ale zás vtedy som ti povedal, že ty si asi jediný človek, ktorý pre ten slávny Slovan niečo robí. Takže tvoj pohľad na slávne tehelné pole je aký? Tak nejsem nejaký príliš nostalgicky založený, ale je to miesto, ktoré má také genius loci ako málo ktoré v Bratislave, hlavne čo sa týka športu a futbalu. To nebol len štadión bratislavský, to bol celoslovenský a československý štadión. Tu sa hrali také zápasy, kde Adamec dal 3 góly v Brazílii, tu hralo Botafogo, tu hral Beckham už z tých novších, aby som spomenul Figo, teda veľkí hráči a my sme ten štadión zvalili bez toho, že by si niekto spomenul, že čo to bolo za chrám futbalu. Takže trošku ma to nakoplo a tak, jak si hovoril, pred rokom som mal ešte len takú kostru. No a ja už som taký, keď sa do niečoho pustím, tak to robím 24 hodín denne. No a za pol roku bola kniha hotová a už je na pultoch knih a údajne sa celkom dobre predáva. To samozrejme máme jednu veľkú radosť. Ja som mal to obľúbené svoje miesto, však napokon na to tehelné pole som chodil 40 rokov pod starými hodinami. Kde bolo tvoje? To obľúbené. Tak staré hodiny to bolo jasné, ale my sme chodili na Proletárku. Lebo tam bola výhoda, že to bolo na state, boli lacné lístky ako študáci a tam nepršalo. A keď pršalo, tak tí, čo boli na state, tak sa všetci tam nahrnuli, to sme boli jak harinky. Čiže pre mňa Proletárka, ale viem, že hodiny boli takým miestom, kde sa ľudia stretávali, taký ten fanúškovský národ chodil pod hodiny, to máš pravdu. Ty spomínaš, že niekedy sa nahrnulo, no niekedy to ani nebolo možné, lebo ten Slovan býval naozaj pravidelne vypredané. A to je jedno, či to bola Liga, či na Trnavu, ja si pamätám, v 74. 50 000 ľudí, to je jedno, či na Angličanov prišlo 50 000, na AC Milano alebo na Aston Villu, to je jedno, tam ľudia chodili. Presne to bol chrám futbalu. Áno, ešte dá sa povedať, v 90. rokoch už ešte chodilo 20-30 tisíc ľudí. Potom začali robiť také nejaké tie úpravy, lebo FIFA nejakými svojimi pravidlami sa obmedzil počet, takže už nebolo možno viac, ale ja si pamätám na 70 000 divákov. To bolo v zápase s Jugosláviou, keď sme horko ťažko vyhrali gólom Borovičku 1-0 a tedy fantasticky chytal jeden mršný banka, nikdy na ňo nezabudnem, bola sa Beara. To bolo najlepší brankársky výkon, čo som kedy videl v živote. Juraj, teraz skúsme si predstaviť jednu vec. Dajme tomu, že Sparta by zbúrala svoj štadión a nepostavila. Dajme tomu, že Bayern Mníchov by zbúral štadión a nepostavil. No, tam by asi niekto za to píkal a možno na Letnej a na tej Zebenerstraße by sa asi šibenice stavali. No ja ti poviem malý príklad. V Stuttgarte chceli zbúrať nádražie. To je tiež také miesto z genius loci, ktoré má nejaké prepojenie na históriu. Chceli tam rozširovať diaľnice a chceli to dať pod zem a tak ďalej. 30 000 ľudí prišlo pred stanicu a vlastnými telami zabranili buldozerom a stanica dodnes stojí. Samozrejme ju zrenovovali, ale ten starý základ tam ostal. To isté sa mohlo stať aj v Bratislave. Tam tomu štadiónu nič nechýbalo. Ten trávnik mal takú úroveň, to bolo robené na najvyššej úrovni vtedajšie, dalo sa to nejakým spôsobom ešte zmodernizovať. Tie vstupné brány sa dali nehať, aspoň jeden turniket, keby sa bol nehal, aby bolo vidieť, že to je pamiatka na časy, keď Slovan bol na Vyslni a keď tehelné pole burácalo 70 000 davom. Dneska, keď dojde 8 000 divákov, tak hlasateľ bol úplne vo vytržení a ďakoval divákom. Čo to je 8 000? To chodilo na dorastencov kedysi. Alebo na Bečko. Juraj, neviem teraz, či dobre ja pozerám po tejto čitárni Červeného raka. Tu niekedy nebol taký pranier hanby? Ale áno, máš pravdu. Tam dali neverné manželky, ale tu neviem, koho by tam dali. Tých funkcionárov, ktorí dovolili to, čo sa so Slovanom stalo. Aj tých, myslím si. Tí všetci patria na planier, ale je to taká doba, ako neviem, v tej debate, čo tu bola, Kamil Peter aj veľmi krásnu vetu povedal, že v našich stykoch, povedzme aj v tom živote fotbalovom, fanúškovskom, zmizla tá kultúra.
To znamená to prepojenie tých ľudí s tým štadiónom, s tým klubom. Tí ľudia, ktorí kedysi hrali na tehelnom poli, tam vyrastali. Šaňo Vencel to tiež dobre povedal, že jemu sa tam narodili deti. Jeho syn tam prvýkrát urobil prvý krok, že kopol do lopty. Čiže tí ľudia sú bytostne prepojení s tým štadiónom a preto aj na tom štadióne odozdávali také výkony, ktoré potom privábili 10 000 divákov. Peter, ako neexistuje už tehelné pole, neexistuje aj ani Slovan. Zrejme tá ďalšia generácia bude veľmi ochudobnená. Ja si myslím, že áno, i keď mne sa niektoré veci už v poslednej dobe nepáčia, že všade sú veľké bitky, prídu napríklad z iného mesta sem fanúškovia a to, mne sa to nepáči. To kedysi nebolo, to je nejaká móda posledných rokov. A tak je to veľká škoda. Lebo mal by sa hrať dobrý fotbal a nie byť sa. Na to sú boxeri a nie my. A hlavne ľudia by mali mať radosť chodiť na ten futbal, lebo teraz radosť ten futbal naozaj nerobí. No ja si tiež myslím, že mali by aj vychovávať v tomto smere týchto mladých ľudí, dorastencov. Peťo, samozrejme ešte nemôžeme zabudnúť na našu obľúbenú krčmu na konci Halkovej. Tam sa tie veľké fotbale rozoberali, keď sa išlo z tehelného pola. No, to bolo u Naďa. Tam to bolo, ale aj nakoniec aj u Patkoša. Ja mám na to krásne spomienky, i keď teraz už tam nebývam. Už som 14 rokov v Žemberovciach, takže škoda, že nie som v tomto dianí v Bratislavi, že by som aj skočil na ten fotbal a tak, ale no, chýba mi to a čo mám robiť. No. Ostane navždy to tehelné pole v tvojom srdci? Samozrejme. Juraj, ty si zo starého, dobrého, krásneho, nádherného, už neviem tie prívlasky, aké, srdcu blízkeho tehelného pola niečo zobral? No zobral, aj som si to chcel dneska doniesť, vieš, ale prší, tak nie. Ale mám takú tabulu, tam je, že tribúna A a kade majú ísť ľudia. Taký artefakt, to mám ako pamiatku na dvore a keď sa na to pozriem, tak vždy si spomeniem na staré tehelné pole. Ale aj ty máš niečo. Jak sa pozeráš na mňa, tak určite viem, že máš niečo z tehelného. Čo to je? No, práve som to vybral z vrecka a mám kúsok starej tribúny s dátumom 23. november 2008 a vtedy som bol aj posledný krát na Slovane ako takom. Tak ja ti niečo poviem. Toto by sme mali odovzdať, lebo má sa vytvoriť sien slávy v Slovane. Tak ja si myslím, že toto by tam malo mať čestné miesto aj s tou mojou tabulou. Ale či o tom títo dnešní páni Slovana budú mať záujem, o tom si nepochybujem. Juraj, ale o čom nepochybujeme je, že tvoja kniha sa určite bude čítať. Napokon už sa číta. Takže jej želáme. Ja neviem, koľko potrebuje spisovateľ. No na ten Slován chodilo 50 000, tak také 3 také ligové kolá, napríklad proti, jak to bolo proti Trnave, proti Sparte. A na Duklu chodili. Duklu som chcel povedať, tak aspoň za tento letný mesiac, za jeseň, aspoň tých 150 000 čitateľov. To by bolo dobre, Juraj? Ježiš, tak vzhľadom na to, že to je nekomerčný typ a nepíše sa tam ani o upíroch, ani o nejakých milostných cenách, čiže som spokojný. Slován je lepší, znie už tribúnami, Slován je lepší, znie z tisícov dlaní, Slován je lepší, Slován je lepší.